Love Island sa začína vysielať z Tenerife budúci týždeň na slovenských obrazovkách a ľudia, ktorí tu žijeme, sme sa dnes dohodli, že si dáme spoločný výlet na Martinovej jachte a ideme pozerať spolu veľryby. Majiteľ lode Martin, ktorý tu žije 5 rokov, sa naozaj ukázal ako neskutočný hostiteľ, zabezpečil nám komplet stravu, všetky možné alko-nealko nápoje a výlet s nami, a teda samotnú plavbu, si užila aj Fenka Brownie. Počasie na Tenerife aj dnes bolo naozaj nádherné, lebo naozaj slnečných dní je tu väčšina a prší tu maximálne v tejto zóne 14 dní v roku. Ale aj keď prší, to znamená, že stále sa v ten deň vieme ísť ešte aspoň okúpať. 3,5-hodinová plavba mala za cieľ okrem samotnej socializácie a rozhovorov medzi sebou pozorovať aj úžasné veľryby a delfíny. Pobrežie Tenerife je výnimočné tým, že okrem delfínov sa tu dá vidieť cez 20 druhov veľryb. Zážitok z plavby nám umocnila aj pauza, kde sme zakotvili a mohli sme sa v oceáne okúpať. Martin vytiahol šnorchovacie masky, kapitán zapustil kotvu a my sme mohli skákať z paluby lode rovno do oceánu a v tom horúcom dni sa veľmi dobre ochladiť. Ja som vyskúšal aj paddleboard, asi druhýkrát v živote, no akože určite mi to nešlo, ešte potrebujem veľa praxe. Brownie ako pravá dáma sa pozerala na všetko z jachty. Keď sa inšpirujete Love Islandom a rozhodnete sa na Tenerife prísť, tak plavba s Martinom je určite niečo, čo vám odporúčam, lebo robí to pre uzavreté skupiny a hlavne je to Slovák. Na dĺžke jazdy aj na trase sa viete vopred dohodnúť. Na jachte nám bolo spoločne tak dobre, že sme si ani neuvedomili, ako rýchlo plynie čas a vrátili sme sa do prístavu. Čauko Martin, na budúce.